Dobrý deň, vítam vás všetkých na tlačovej konferencii Hnutia Progresívne Slovensko k vážnej téme, ktorou je ohrozenie čerpania plánu obnovy pre Slovensko kvôli krokom vlády Roberta Fica. Dovoľte mi najskôr pár slov a potom dám slovo kolegom a kolegyniam, kandidátom a kandidátkam do Európskeho parlamentu. Bohužiaľ sa potvrdzujú naše slova. Slovensku reálne hrozí, že sa mu zastaví čerpanie plánu obnovy kvôli tomu, čo robí vláda Roberta Fica. Kvôli novele trestného zákona, kvôli rušeniu špeciálnej prokuratúry. My sme to hovorili už mesiace, poukazovali sme na toto riziko, upozorňovali sme vládu, že treba konať, že treba zjednať nápravu. Vláda bola a zostáva hluchá k tomuto riziku. A treba si uvedomiť, že ohrozené sú investície v objeme cez 3 miliardy, možno 4 miliardy z plánu obnovy. A to sú nové nemocnice v Martine, v Banskej Bystrici. To je obnova domov pre bežných ľudí a je to množstvo ďalších investícií. A kvôli čomu? Prečo je to vláda ochotná hodiť von oknom tieto peniaze? Iba kvôli tomu, že jej viac záleží na beztrestnosti a amnestii svojich ľudí. Pre ňu je dôležitejšie zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry a zníženie trestov, než miliardy na rozvoj Slovenska. Dámy a páni, teraz môžeme čakať, že Robert Fico začne klamať a začne z toho viniť všetkých ostatných. A už vraví, že to bude trest za víťazstvo Petra Pellegriniho. A vraj zastavenie, možné zastavenie peňazí z plánu obnovy by vybavili progresívci, Korčok, Zuzana Čaputová, média. Tomu netreba veriť, dámy a páni. Je to zodpovednosť tejto vlády Roberta Fica. Majú všetku moc v štáte. Teraz už majú aj palác. Majú plnú zodpovednosť. To, čo premiér robí, namiesto toho, aby okamžite robil všetko, čo treba, aby zachránil tieto peniaze, namiesto toho si natáča videjka, namiesto toho uráža všetkých okolo seba, hystericky kope do novinárov, do sudcov, do opozície. Vlastne všetko, čo on robí, je iba, že si natáča videa, to taký videopremiér. Ja by som ho chcel vyzvať, aby okamžite konal. Aby okamžite vycestoval do Bruselu, aby sa stretol s relevantnými komisármi, aby inštruoval ministra spravodlivosti, aby zjednal nápravu, aby všetky tie podmienky, tie otázky, ktoré má Európska komisia k fungovaniu generálnej prokuratúry, k tomu, ako budú ďalej vyšetrované kauzy korupčné, aby reálne sa postavil čelom k tým výhradám Európskej komisie. Ak to neurobí, ak to premiéra vláda neurobí, tak to je vlastizrada, dámy a páni. Dám teraz slovo svojim kolegom, ktorí bližšie vysvetlia, o čom tá problematika je a čo reálne hrozí, ako prvý pán Ludo Odor. Dobrý deň. Pozdravujem vás aj ja. A aj skôr možno tak netradične by som rád ocenil talent pána premiéra, lebo dokázal prekonať aj také esa ako Vladimír Mečiar v tom, ako hádzať zodpovednosť na niekoho iného. A dokonca sa mi zdá, že už je lepší ako deti v škole, ktorí sa vyhovárajú, že pes mi zožral domácu úlohu, tak je to vlastne presne na tejto istej úrovni. Sledujeme telenovelu, že kto je za to vinný. V tej prvej časti telenovely sme videli, že je to trest za suverénnu politiku Slovenska a Európska komisia tu chce niekoho trestať na Slovensku. Potom samozrejme asi niekto vysvetlil pánovi premiérovi, že nie je najlepšie, keď ste súčasťou Európskej únie zároveň nadávať na Európsku komisiu, tak potom v druhom dieli sa snažil nájsť nejakých iných vinníkov, v tomto prípade práve kolegov z PS, že Európska komisia, europoslanci nič nevedia o Slovensku a len keď pán Hojsík a pán Viezik niečo povedia, alebo tu vedľa stojací pán Šimečka, tak vtedy spozornie Európska komisia. Opäť je to klamstvo. Môžem prezradiť, že Európska komisia má zastúpenie na Slovensku a takisto má aj internet, že dokážu sledovať to, čo sa deje na Slovensku a nemajú úplnú slamu v hlavách. A samozrejme vidíme to aj z tej korešpondencie, čo prebieha medzi ministerstvami a Európskou komisiou. Po druhé,
majú tam vplyvného človeka, druhého najvplyvnejšieho človeka v Európskej komisii, takže ak niekto vie niečo ovplyvniť v tejto veci, tak to je pán Ševčovič. A po tretie, práve aj pán Šimečka, aj europoslanci za PS sú za to, aby zbytočne netrestali zastavením eurofondov ľudí na Slovensku kvôli prešlapom tejto vlády. Ale toto tiež ešte nestačilo, asi to nebolo celkom účinné a uveriteľné, tak v tretej časti seriálu sme sa dozvedeli, že to je trest za to, že sme si zvolili ako Slovensko pána Pellegriniho za prezidenta, čo je už akože celkom pekná zápletka, lebo tomu sa už ani veriť nedá, keďže aj ten list dokazuje, že tá výmena bola dávno predtým, ako boli prezidentské voľby. Tak najnovší diel je o tom, že má pán premiér komplikované vzťahy s Ursulou von der Leyen. Pán premiér môže mať komplikované vzťahy s kýmkoľvek, ale to neznamená, že má ohrozovať budúcnosť Slovenska. Tak ja som len zvedavý, či aj stávkové kancelárie budú prijímať kurzy na to, že kto bude ten ďalší vinník, lebo ešte sme nepočuli pani prezidentku Čaputovú, neviem, Šoroš vyšiel z módy, alebo kde je, alebo ešte aj nejakých ďalších si viem predstaviť, ja neviem, vládu Ivety Radičovej. Takže mám taký pocit, že naozaj napriek tomu, že ide o štvornásobného premiéra, nezodpovedá za nič v tejto krajine. A to je ten najväčší problém, lebo keď ja som bol premiérom úradníckej vlády, videli ste ma fňukať alebo vyhovárať sa na tlačovkách, že kto všetko za čo môže. Nie, premiér nemá byť youtuberom, premiér nemá byť o tom, že sa vyhovára na všetko, ale skôr vyzývam pána premiéra Fica, aby sa venoval tejto téme veľmi intenzívne a koniec koncov my sme aj nechali manuál na to, ako čo najrychlejšie čerpať eurofondy, lebo síce hovoríme, že nám hrozí zastavenie eurofondov, ale de facto nové programové obdobie je zastavené, lebo nič z toho nečerpáme, takže z tohto titulu by sa nič nemenilo a práve preto naozaj vyzývam celú vládu, aby sa tejto téme venovali a prestali sa vyhovárať a naozaj hádzať vinu na hoci koho ďalšieho. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem pekne a odovzdávam slovo Ľubici Karvašovi. Ďakujem pekne. Dovolím si nadviazať na Ľudovíta Odora. Slovensko má investičný dlh 40 miliard eur. Viac ako 40 miliard eur. Tiež vieme, že väčšina verejných investícií na Slovensku je financovaná z európskych zdrojov. My si nemôžeme ako krajina dovoliť ani mať pozastavené európske zdroje, nemôžeme si dovoliť o ne prísť a už vôbec si nemôžeme dovoliť ich nečerpať, ako tu už bolo spomínané. Bohužiaľ, všetky tieto tri scenáre sú aktuálne na stole, vďaka vláde Roberta Fica. Tieto peniaze sú určené pre ľudí, pre mestá, pre naše regióny, nie sú určené pre žiadnu politickú stranu ani opozičnú stranu, sú určené pre životnú úroveň ľudí na Slovensku a pre rozvoj regiónov a to by si mala uvedomiť aj táto vláda, ktorá s tým absurdným spôsobom hazarduje. Takým príkladom pre ľudí je obnova domov z plánu obnovy, ktorá je rovnako ohrozená a ktorá rovnako pripravuje ľudí o možnosť žiť dôstojnejší život. Robert Fico to veľmi dobre vie, ako štvornásobný premiér. Takisto veľmi dobre vie, že sú isté podmienky, ku ktorým sme sa zaviazali ako Slovensko, na to, aby sme európske zdroje neohrozovali a aby sme ich mohli čerpať. A teda medzi takými podmienkami je napríklad to, že sú zdroje chránené pred zneužívaním a takisto, že spravodlivosť na Slovensku je vymožiteľná pre každého jedného občana. A na to potrebujeme napríklad fungujúce inštitúcie. A tie sú dnes rovnako ohrozené. Takže napriek tomuto všetkému sa vláda na čele s Robertom Ficom rozhodla vymeniť život ľudí a lepší život ľudí v regiónoch a v mestách za beztrestnosť svojich vlastných ľudí. Gratulujem.
Chcem vyzvať alebo pridať sa k výzve vlády a Roberta Fica, aby okamžite konala, aby okamžite vycestovala do Bruselu. Je štandardom v Európskej únii a je štandardom každej vyspelej európskej krajiny, že v takejto závažnej situácii, ktorá hrozí, si vytvorí tým odborníkov a v Bruseli trávi extrémne veľa času s tým, aby rokovala za rokovacím stolom, nie búchala do stola alebo natáčala videá z Bratislavy, aby rokovala a teda áno a bola pripravená aj na ťažké kompromisy, a to hovorím ako diplomát, ktorý sa téme venoval 13 rokov. Počerkujem slovo kompromis. Súčasná zahraničná suverénna politika tejto vlády teda ukazuje svoje reálne možnosti a dopady a limity a týmto štýlom nedosiahne absolútne nič, skôr poškodí Slovensko. Na záver možno taká jedna ponuka. Keďže som pôsobila aj v Bruseli 5 rokov, 13 rokov ako diplomát, bola som šerpa, poradca pre európske záležitosti viacerých premiérov, aj túto pána Ľudovíta Odora, tak ponúkam svoje služby Robertovi Ficovi a jeho vláde. Pomôžem mu a posprevádzam ho po európskych inštitúciách, aj v Bruseli, ak je to potrebné, a pomôžem mu pochopiť, čo od neho Európska únia chce, ak to zatiaľ stále nepochopil. Mám tam vybudované aj vzťahy, aj rešpekt, všetko, čo tejto vláde v súčasnosti chýba a všetko, čo nás momentálne ako krajinu ohrozuje. Ďakujem pekne. A ja sa ešte prihovorím. Dobrý deň. Dovoľte mi ešte dovysvetliť, ako to v európskych inštitúciách funguje. Pretože Európska komisia nikdy nekoná len na základe nejakých aktivít opozície v ktorejkoľvek členskej krajine. Naozaj s ospravedlnením takáto hlúpa Európska komisia nie je. Sama musí plnenie záväzkov pravidelne monitorovať, pravidelne sa pýtať a ak by to nerobila, tak by, a ak by nechránila tieto európske zdroje, tak by ju mohli zažalovať iné krajiny alebo iné európske inštitúcie. My sme to videli už v minulosti, už sa to dialo. Slovenská vláda Eurokomisii stále nevysvetlila zrušenie špeciálnej prokuratúry, nevysvetlila, prečo týchto špeciálne vyškolených prokurátorov stiahla a nevyužíva ich na ďalšie veľké kauzy. Aj preto teraz, podľa toho listu, o ktorom sme včera počuli, hrozí Eurokomisia Slovensku zastavením peňazí z plánu obnovy priamo. A vlastne je to pochopiteľné, pretože aj z pohľadu členských štátov, ktoré sú čistými prispievateľmi, veľké štáty, Nemecko, Francúzsko, tak ak my nevieme im zagarantovať, že tie peniaze zo zdrojov nebudú rozkradnuté, tak nám ich sem oni nebudú posielať. Asi je to logické. Rada by som ešte pripomenula, že tie miliardy z plánu obnovy, o ktoré môžeme pre túto vládu a pre zrušenie ÚŠP prísť, tak to sú presne tie opravy železníc pri Novej Bani, pri Filiakove, pri Leviciach. Cesta z Humenného do Košíc a späť, to nebude 4 hodiny, respektíve jedna cesta 2 hodiny, ale bude to hodina, aj to je v tom balíku. V tom balíku sú masívne opravy ďalšej infraštruktúry. Sú tam nové ekologické osobné vláky po celom Slovensku. To veľmi potrebujeme. Sú to nové električky aj v Bratislave. Masívne opravy nemocníc. V Banskej Bystrici, v Martine počuli sme. Vo Zvolene. Ďalšie oddelenia. V Poprade, v Spišskej Novej Vsi. Aj celá digitálna infraštruktúra pre školy. Slovensko vďaka vládam Roberta Fica, ako sme počuli a ako si to asi všetci uvedomujeme, tu dlhodobo stagnuje a to nie je, tých 10 rokov nie len, že nedobiehame zvyšok Európy, ale ona nám už dávno utiekla. V aktuálnom 7-ročnom období je to 20 miliard. V pláne obnovy aj v eurofondoch. A to sú presne tie peniaze, ktoré my potrebujeme na tie rozbité cesty, na tie rozbité chodníky, na tie diery v niektorých strechách, na zateplenie aj domov, ľudí, bežných ľudí. To sú presne tie plesne v nemocniciach, ktoré stretávame, ktoré vidíme, prefúkajúce okna na štátnych inštitúciách, v triedach, pre deťoch, sú to aj pre deti a sú to aj presne tie lepšie PISA výsledky, po ktorých všetci tak prahneme. To je vlastne naša budúcnosť, to sú tie peniaze. Absolútnou prioritou súčasnej vlády, ale toto ani zďaleka nie je. Riešili trestný zákon svojich ľudí, iné veci.
A práve preto sú to presne oni, ktorí za túto situáciu môžu, ktorí nás do tohto dostali. A my v Progresívnom Slovensku urobíme všetko preto, aby Slovensko o peniaze z plánu obnovy a eurofondov neprišlo. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a teraz je priestor na vaše otázky. Dobrý, Ameriak TVS. Ja by som odčlenil ten plán obnovy od tých klasických eurofondov, pretože vieme, že plán obnovy potrebujeme vyčerpať v podstate v najbližších dvoch rokoch alebo teda do polovice roka 2026. Stíhame vlastne ešte zaradiť spiatočku, spraviť tie nevyhnutné zmeny, ktoré vlastne od nás Európska komisia požaduje? Ak by bola politická vôľa, tak áno. Vieme, že už v tejto chvíli máme pozastavené hodnotenie jednej z tých platieb, aj kvôli iným záležitostiam, nie len trestnému zákonu. Ale ak by teraz minister spravodlivosti, generálny prokurátor a premiér Robert Fico si povedali, že toto je priorita, aby sme vedeli prečerpať tých zvyšných 3,5 miliardy z plánu obnovy, tak sa to dá. V tých listoch Európskej komisie, z toho, čo preniklo na verejnosť, je jasne napísané, čo od nás Európska komisia požaduje. To sa dá urobiť. Jedna vec je, že ideálne by bolo, ak by sa už vykašľali na akékoľvek ďalšie zmeny v trestnom zákone, ktoré chceli. Ale aj generálny prokurátor teraz vie urobiť veľa a vláda vie urobiť dosť, aby rozptýlila tie obavy Európskej komisie, že na Slovensku sa tie peniaze budú rozkrádať a že ich nebude mať kto vyšetrovať a chrániť. A áno, boli by sme v časovom sklze. Už sme. Ale stále je lepšie vyčerpať čo najviac z tých peňazí na presne tie investície, o ktorých hovorila kolegyňa Lucia Jar, než nemať nič. A my sa obávame, že ak premiér nič neurobí, tak nebudeme mať nič. A ako vravím, to je tá vlastizrada. Vieme, že sa teda blížia eurovoľby. Akým spôsobom môže ovplyvniť zmena napríklad zloženia Európskej komisie v tejto procesy? Môže sa to ešte aj zvrátiť? To je o práve, to nie je o politike. My sme sa zaviazali zmluvne s Európskou komisiou a teda s partnermi v Európskej únii na plnení niektorých požiadaviek a na plnení milníkov a našich záväzkov. A keď to neplníme, keď porušujeme túto dohodu, tak jednoducho nasledujú konsekvencie. A to je úplne jedno, kto je predsedničkou Európskej komisie alebo kto je komisárom pre spravodlivosť. Tam nejde o politiku, tam ide o zákony. A v tomto duchu sa mi zdá, že bez ohľadu na to, ako dopadnú európske voľby, tak by sme sa k niečomu zaviazali a ak to nebudeme plniť, tak jednoducho budeme niesť následky. A vláda Roberta Fica za to môže a Slovensko bude niesť tie následky. Slovenská spoločnosť, slovenská budúcnosť, slovenské regióny. Čiže nemyslím si, že v tomto sa niečo zmení voľbami. Dobrý deň, ale nám zdala Lízia Markiza. Oni nám teda vyčítajú to zrušenie UŠP, ale tak to sa už stalo. Asi nepredpokladáme, že nám to na novo vykreujú ten úrad. Čiže čo je to reálne, čo v praxi očakávate, že sa stane a či sa teda ešte môžeme nejako vyhnúť stopnutiu tých peňazí, keď vláda evidentne trvá na tom svojom zámere a zvrátiť to môže iba teoreticky ústavný súd, ale to UŠP nie. Ak by vláda a Robert Fico mali reálny záujem na tom zachrániť tie miliardy z plánu obnovy, tak to vedia urobiť. Jednak potrebuje Európska komisia, pretože sme sa k tomu zaviazali, garancie, že z plánu obnovy sa nebudú peniaze rozkrádať a že bude na generálnej prokuratúre v tejto chvíli, keďže špeciálna prokuratúra je zrušená, že budú inštitúcie a ľudia, ktorí budú tieto peniaze strážiť a prípadne vyšetrovať podvody s nimi. Toto je garancia, ktorú od nás Európska komisia žiada a minister spravodlivosti, respektíve generálny prokurátor, ju aj v tejto situácii, o tom som presvedčený, ju aj v tejto situácii vedia dať. To je záležitosť, ktorá súvisí s tou zrušenou špeciálnou prokuratúrou. No a potom je to zníženie trestov a všetky tie ďalšie veci, ktoré boli v novele trestného zákona. Jej účinnosť je v tejto chvíli pozastavená. Takže tam aj záleží od toho, ako bude rozhodovať ústavný súd. Ale samozrejme, že vláda môže povedať, že vzhľadom na to riziko, ktoré tu vidíme, vzhľadom na tie výhrady, ktoré má Európska komisia, tak v tejto chvíli pozastavujeme akékoľvek plány na reformu trestného práva a na oslabenie spravodlivosti a boja proti korupcii. Ja si myslím, že jediné, čo na to treba, je politická vôľa. Je vôľa Roberta Fica, aby Slovensko mohlo čerpať peniaze z plánu obnovy, ale doteraz bohužiaľ vidíme skôr ich vôľu o beztrestnosť, pomstu, amnestiu pre svojich ľudí, vďaka ktorej sú ochotní obetovať všetko, aj slovenskú budúcnosť.
To bude trošku násmedelo, tak treba si občas, ako hodnotíte to, že premiér vedel o existencii toho listu ešte predtým, ako začal rozprávať, že to zastavenie peňazí bude trestné za zvolenie pána Pellegriniho. Ako to vravel aj Ľudo Odor, je to telenovela. Každý deň máme nové a nové výhovorky, nové a nové vysvetlenia, kto za to môže. Keby neboli prezidentské voľby, tak by som za to mohol ja, Progresívne Slovensko, Zuzana Čaputová, George Soros. Ja si myslím, že pán premiér by mal prestať fňukať, mal by prestať sa vyhovárať a mal by zobrať zodpovednosť. To je to jediné, čo od neho žiadame v tejto chvíli. Má mandát od voličov, vláda má väčšinu, on zodpovedá za to, či Slovensko bude schopné čerpať peniaze z plánu obnovy alebo nie. Stokrát to bolo povedané. Nikto iný nemá tú možnosť to zastaviť. Nikto iný nemá možnosť napraviť tie veci, ktoré nám Európska komisia vyčíta, len vláda. Čiže čokoľvek iné, ja si myslím, že už to dnes všetci chápu, že to, čo premiér robí, odvádza pozornosť, vyhovára sa, fňuka. Ja už myslím, že tomu všetci rozumejú. A že keď k tomu nebodaj príde, že Európska komisia zastaví čerpanie plánu obnovy pre Slovensko, bude to len a len zodpovednosť Roberta Fica. To, čo ja viem povedať, je, že my sa naopak snažíme, aby k tomu nedošlo. A ja vo svojich stretnutiach s predstaviteľmi Európskej komisie, ako aj moji kolegovia, práve že sa snažíme lobovať za to, aby komisia k tomuto kroku nepristúpila. Ale my sme opozičná strana. Prípadne kandidáti, kandidátky do Európskeho parlamentu. Tú reálnu moc má Robert Fico. A ja stále verím, že nájdu tú politickú vôľu a uvedomia si, aké je to dôležité, a že zídu z kráčej cesty a že vyhovejú tým výhradám a požiadavkám Európskej komisie. Ale jediné, čo môžeme urobiť, je ho k tomu vyzvať v tejto chvíli. Máme výra aktuality. Ja by som sa spýtať možno technickú otázku najprv, že kedy malo Slovensko dostať tú tlaku, ktorá hrozí, že by mala byť zastavená. A kedy sa teda asi dozrieme na isto, či bude táto platba zastavená? Bola tá štvrtá mala prísť v decembri a tam je pozastavené hodnotenie toho, či máme na tie peniaze nárok, respektíve či môže byť vyplatené. A ďalšia otázka možno, že či sa teda opierate o viac, ako máte nejaké iné informácie ako ten list, ktorý bol teraz zverejnený, alebo máte niečo viac o Európskej komisie? Predovšetkým sa opieram o informácie, ktoré sú verejné. A tých je hrozne veľa. Veď aj tých listov bolo niekoľko od decembra. Veď tam ste videli kontinuálnu snahu Európskej komisie upozorňovať vládu na to, že toto je problém. V podstate od prvého momentu, kedy vláda zverejnila svoje zámery s novelou trestného zákona a zrušením špeciálnej prokuratúry. To nie je jeden list. Tých bolo 4 až 5. My už presne dnes vieme, čo sú tie problémy, kde Slovensko porušuje vlastné dohody a čo nám hrozí. A z toho všetkého je úplne jasné, že Európska komisia postupuje podobne, ako postupovala proti Poľsku a Maďarsku. A preto bijeme na poplach už niekoľko týždňov, mesiacov. Mňa skôr prekvapuje, že vláda nič nerobí. Ja neviem, ako rokujú, lebo aj z tej korešpondencie s Európskou komisiou je jasné, že my akoby neodpovedáme na tie výhrady, nevieme nájsť tie argumenty, teraz myslím slovenská vláda. Ja tomu nerozumiem, prečo premiér, prečo minister spravodlivosti si nie sú každý týždeň minimálne 2-3 krát v Bruseli, nehovoria s Didierom Reindersom, s predsedničkou Európskej komisie, čo robia. Píšu listy, ktorým nikto nerozumie. Z toho je to zjavné z tej korešpondencie. Ja by som chcel naozaj apelovať na vládu, a teraz to nehovorím preto, lebo sme opozičná strana, toto sú peniaze pre Slovensko, to je náš bytostný záujem, aby sme vedeli investovať tie 3,5 miliardy do rozvoja našich regiónov. To sa týka nás všetkých, tak ja ich naozaj vyzývam, nech to berú vážne, ale nech si to dajú ako prioritu. A nie tam natáčať videjka a fňukať a kidať na každého. A ešte možno posledná otázka, ako ste povedali, tak do istej miery pán Fico a vláda obviňuje aj vás z toho, že Európska komisia teda hrozí pozastavením peňazí. Vy sa snažíte teda v Európskej komisii možno apelovať na to, aby sa to nestalo, alebo teda... Áno. A to možno z vašim výprostom. Počuli ste tú výzvu mojej kolegyne Ľubici Karvašovej, špičkovej slovenskej diplomatky, a ponuku, že môže Roberta Fica sprevádzať v Bruseli a vysvetliť mu, ktoré európske inštitúcie a ktorí európski politici a úradníci sú v tomto dôležití a prečo je treba s ním jednať. Ja osobne, aj ako bývalý podpredseda Európskeho parlamentu, sa stretávam aj s predstaviteľmi Európskej komisie a inými našimi partnermi v Európskej únii a snažím sa im vysvetliť, aké katastrofické pre budúcnosť Slovenska by bolo, ak by sme prišli o plán obnovy. Snažím sa lobovať, kde sa dá. Ale my to nevieme zariadiť.
To je zodpovednosť Roberta Fica. Iba oni vedia urobiť tie zmeny, aby dali do súladu slovenskú legislatívu a stav na generálnej prokuratúre s našimi záväzkami. Iba oni vedia garantovať, že tie korupčné kauzy budú vyšetrené. A že korupcia, podvody nebudú ohrozovať európske peniaze. Už to tu bolo povedané. Veď to je predsa logické, že keď daňoví poplatníci Nemecka, Francúzska, Holandska, čistých prispievateľov do rozpočtu, keď nebudú mať istotu, že ak pošlú peniaze na Slovensko, tak tie peniaze sa nerozkradnú, no tak samozrejme ich sem nechcú poslať. To je logika, ktorú všetci musia rozumieť. Že je to, tá logička je na strane Roberta Fica. My budeme pomáhať, ak treba, ja pôjdem sám s Robertom Ficom v dvojici do Bruselu sa stretnúť s predstaviteľmi Európskej komisie, ale tie kľúčové veci oni musia urobiť tu doma, na generálnej prokuratúre, v trestnej legislatíve. Ešte Ľubica Karvašová, prosím. Len na doplnenie, to, čo môžeme urobiť v Európskom parlamente, v prípade, že tam budeme mať našich europoslancov, je aj to, že budeme apelovať na to, aby v akejkoľvek legislatíve, ktorou sa riadi politika súdržnosti v rámci Európskej únie, bol lepší a priamejší prístup pre všetky regióny Slovenska k európskym zdrojom. Aby to neboli regióny, ktoré trpia tým, že nejaká vláda nerešpektuje hodnoty únie, medzi ktoré patrí aj právny štát. Takže tých možností z pohľadu opozičnej strany nie je veľa. Niektoré sú a niektoré sú práve v Európskom parlamente na tvrdej, poctivej práci v rámci diskusie o nejakej európskej legislatíve, ktorá stanovuje podmienky. Takže priamy prístup regiónov k európskym zdrojom je odpoveď. Ďakujem. Takže ak nie sú ďalšie otázky, tak vám ďakujem veľmi pekne za účasť a budem sa tešiť na ďalších tlačových konferenciách Hnutia Progresívne Slovensko. Prajem ešte všetkým pekný deň.